Milovníci akvaristiky a teraristiky si prišli na svoje. Živočíchy si mohli nielen pozrieť, ale aj kúpiť. Rastliny ma zaujali a výber rýb hlavne. Ja som prišiel na ryby akvaristické, takže... Zaujali ma bojovnice, lebo som vždy jednu chcela mať a kúpili sme račikov. To sú Hydroja. Mali sme tu rôzne akváriové rybičky, rôzne teráriové zvieratka, ako sú chameleóny, plazy, dokonca aj rôzne pavúky. A naozaj bolo z čoho vyberať väčšie, menšie, ale aj zahraničné druhy. Momentálne tu máme 50 predávajúcich zo 6 krajín sveta a predávajú tu rôzne svoje prebytky chovov. Máme nového šneka, je to novinka z Indonézie, konkrétne z ostrovu Jáva. Je to živorodý šnek a jednou za měsíc porodí jedno mláďátko. Po väčšine som mal Južnú Ameriku, Amazonku. Amazonské sunce, dravce. Toto konkrétne už je vyšľachtená forma, ale je to pôvodom amazonská ryba, čiže z amazonských riek. Je to ryba, ktorá pripomína vlastne tvárom tela tanier. Akvarista Lukáš Fyzik priznal, že ryby ho fascinujú už od detstva. Môžete byť potichu tými rybami sám. Je to ukludňujúce, ale takisto sa môžete, aj zabávať s tým živočíchom, s tou rybou. Aj takéto veľké suchozemské korytnačky ste si mohli kúpiť na medzinárodnej predajnej výstave, okrem už spomínaných rybičiek, hadov či iných plazov. Korytnačky sa považujú za atraktívne živočíchy, ktoré priťahujú pozornosť. No ak si takú zaobstaráte, nezabudnite na jej správny chov. A ako môžete vidieť, dnes bolo naozaj plno. Na výstavu chodia každoročne stovky ľudí. Návštevnosť bola podľa mňa nadštandardná, odhadujem to na 1500 ľudí. Častokrát tu vidím tých istých ľudí každý rok. Tu príjemní ľudia vysvetlia a je tu aj rozmanitosť, dobré ceny, takže... Je to veľmi pekné, že sa stretnú ľudia, že majú možnosť vidieť niečo takéto pekné, takže viac takýchto akcií určite privítame. Klaudia Malovcová, televízia Joj.